Mala som prvé rande s našou Beátkou. Aj bolo niečo? Ja a on? Čo si sa zblázili, že on po šibe? Prišiel som na veľmi zásadnú vec. A síce? Milujete ma. Vy ste? Šakal. Robil som isté veci, na ktoré nie som hrdý. Viem, aj kto to predal novinárom. Minister urobil chybu a teraz musí za ňu zaplatiť. Tebe ide o miesto ministra. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.